No ale potom nám Ježiško dal ultra znamenie. Si to uži, šťastné a veselé. Alena. Alenka? Kašky, prepáč, že ťa otravujem, ale my tu máme takú... takú katastrofu. A čo sa deje? No, oco, keď chcel zabiť kapra, tak ho seklo, vieš. A Luben, ten sa pošmykol v kúpeľni a... a narazil si... Čo? Jaj, riť. Zadnú časť tela, hej. No a ako môžem ja v tejto situácii pomôcť? Dúšky, prosím ťa, nemohol by si toho kapra prizabiť sem? Ja myslím, že toto je... to je nad naše sily. Čo, Lubenové, nadprimerné IQ nestačilo? Dúšky, prosím. Poď, povedala Gabor. No. Ja som to v živote nerobil. Čo si, panic? Kokos. Nezabíjal som rybu. To čo si za chlapa? Akože správny chlap má vraždiť ryby, hej? No nie, ale ak chceš získať Alenu, tak s týmto sa aj nemôžeš priznať. Každý normálny chlap je lovec, predátor. Kravina. Počkaj, a kto myslí, že zabíjal mamu ty baby? Od tých čas sa nič nezmenilo. Dobre, chlapi majú menej vlasov a baby viac umelých súčiastok. Bože, tieto tvoje predpotopné teórie... Tak to aspoň skús. Veď to skúšam. Dorite. Dušan, základné životné pravidlá sa nikdy nemenia. Pozri, ten debilný kockáč klesne v Alených očiach. A ty budeš hrdina! Poďme! No poď! Daj to sem. A toto tajomstvo si zoberieš do hrobu.